Množstvo prednášok, zaujímaví hostia, viac ako 40 vystavovateľov a možnosť na vlastnej koži vyskúšať si rôzne merania a diagnostiky, či dať si vyveštiť svoj osud. Taký bol ďalší ročník úspešného podujatia zdravého životného štýlu. Oslava zdravia a krásy prišla do Popradu už po piaty krát. Celkovo naše už 15. veľké podujatie zdravého životného štýlu. Prináša spolu 8 tematických prednášok, 4 zážitkové workshopy, ale aj tradičné 3 výstavy. Zdravie a prevencia, krása a relax, ezoterika a duchovný rozvoj. Pripravený bol zaujímavý program i zážitkové prednášky. Spomeniem napríklad do pána doktora Igora Bukovského, ktorý predstavil svoj plán B, ako viac jesť a menej vážiť. Zavítala medzi nás aj Zuzana Hozhony so svojou témou o limbickom otlačku. Každý rok je niečím výnimočný. Aj tento ročník Harmonie festivalu prináša zaujímavé a aktuálne témy, nielen z oblasti zdravého životného štýlu, ale aj práve toho duchovného rozvoja. Tieto orgonitové pyramidy majú liečivé účinky. Ladičky, to je také, že keď sa do toho buchne, no tak je to také ako na terapiu. Na festivale sa prezentovalo viac ako 40 vystavovateľov s bohatou ponukou tovarov a služieb. Toto stretnutie má veľký význam otvoriť mnohým ľuďom oči, alebo sa nechať ich sa zamyslieť nad tým, čo môžu zlepšiť v tom svojom živote a byť zdravší a plný elánu a vitality. Na festivale v Poprade nechýbali ani rôzne merania a diagnostiky zdravia. Ponúkame dnes meranie biologického veku na princípe pokročilej glikácie. Je to vlastne meranie parametra, ktorý je spojený s prebytkami živočišných bielkovín v spojitosti s prebytkami rafinovaného cukru. Pre návštevníkov bolo pripravené aj výživové poradenstvo, pomoc pri chudnutí, fotenie aury, ochutnávky zdravej stravy a nápojov. Donesli sme sem koláčiky, ktoré sú všetky tvorené bez živočišných produktov a máme tu aj nepečené koláčiky. Tak my máme v ponuke japonský jemne mlatý zelený čaj matcha. Je to vlastne druh čajku a on je, odlišuje sa od ostatných čajov zelených tým, že je v takejto podobe. Máme rôzne semená, špeciálne potraviny ako chia, gouči. Tak ako počas predchádzajúcich harmónií, teraz si návštevníci festivalu vychutnali zmysluplné podujatie.